Najradšej by som bral všetky, ako tu visia. Skutočný skvost. Dobre, že ho máme. Silné a podmaňujúce. A preto, ak si pri tejto príležitosti spomíname s úctou na umelca v skutku národného, vzdávame zároveň hold i ušľachtilému a mimoriadne citlivému človeku, ktorý bol ozdobou našej umeleckej obce. Jeho vzácne a presvedčivé dielo, rovnako ako jeho pamiatka, ostanú navždy živými, navždy žiarivými. Na záver mi dovolte poďakovať dcére umelca, redaktorke Marine Kolárovej, za vzácne porozumenie a pomoc pri príprave tejto výstavy. Týmto vyhlasujem výstavu za otvorenú. Naozaj sa vám tak páčia? Nie len mne, každému. Mňa prosto očarili. Škoda, že to už nepočuje otec. Vy ste znalec? Kdeže laik? Viem, že to nič neznamená úsudok laika.
Umelec nepracuje pre kritiku. Dovoľte, aby som sa vám predstavil. Inžinier Palovič, hlavný ekonóm Trevo Exportu. Kolárová. Marina. Redaktorka, už viem. Dúfam, že odteraz bude mať čerstvé správy a novinky. Dobre, ale až inokedy. Prepáčte mi, veľmi sa ponáhľam. Mám schôdzku. Schôdzku? Dovolíte. S autorom v redakcii. Ďakujem. Už aj tak meškám. To kvôli mne. Môžem to odčiniť. Môžete. Ale trest si vymyslíte sám. Ak to nebudete považovať za trúfalosť, mám vonku auto. Môžem vás odviesť. Vždy tak začínate? S menšími variáciami. Ale takto prvý raz. Fakt? Fakt. To bol môj posledný tanec. Posledný? Prečo? Nemožne tancujem, už sa ani nepamätám, kedy som bola naposledy tancovať. Ako tak môžete vravieť? To skôr ja. Vy? Vy ste král parketu a nie ekonóm. Rada by som vedela. Čo by ste radi vedeli? Čo vy vlastne neovládate. Viem toho veľmi málo. Poznáme sa ešte len niekoľko dní, ale viem už o vás niekoľko vecí. Samé nepekné však. No. Kolegovia toho navravia. Ovládate 4 reči? Viete výborne variť? A ste technický talent a opravíte každú mašinu. Od práčky až po helikoptéru však. Reči sa hovorí. Ale ja tomu verím. Stroje ma naučil poznávať otec. Bol trochu konštruktér a zlepšovateľ. A reči tie som sa naučil vlastne z dlhej chvíli. A to varenie? To priam zbožňujem. Pri ňom som sa naučil tie reči. Tak výborne. Ste pozvaní ako expert na varenie a na reči. Kedy a kam? To nechajte na mne. Zdá sa, že výstava má úspech. Sám som tu už druhý raz. No to má. Takéto návštevy už dlho nepamätáme. To je celé jeho dielo? Celé. Kolár chudák žil krátko. Dôsledky koncentráku možno, že viete. Dielo patrí do Zlatého fondu. To by stálo kupu peňazí, čo? No tak to si môže dovoliť len galéria. Má dedičov? Má. Dcéru. Tak dovidenia.
Včera bola celkom vypredaná, ani do redakcie sme nedostali lístky. Všetko je vecou organizácie. Ste veľmi pozorní, už som si skoro odvykla. Privyknete, zaslúžite si oveľa viacej. Už som sa zmierila s tým, že v niektorých veciach mám smolu. Mária. Budu začínať. Už nepríde. Ako vieš? No. A ide sa spať. Nezabudni, zajtra máš službu. Prežila som sklamanie. Muž, ktorému som verila, mal zmysel pre geometriu. Permanentný trojuholník. A nevedel sa rozhodnúť, tak som sa rozhodla. A bolo to dávno? Po smrti rodičov strašne som niekoho potrebovala. Myslela som, že to neprežijem. Pomohol mi strýko, teta a ich starý priateľ. Teta už zomrela. Zostali mi len tí dvaja. Fantastickí ľudia. Žijú v starom adaptovanom mlyne. Básnik a právnik. Unikátna dvojica. Veď uvidíte. Budem rád. Bol to krásny večer. Ďakujem vám za všetko. Ale aby sme si to nepokazili, hádam by sme mali ísť. Neurobím nič, čo by ste nechceli. Ste veľmi galantní, ale ja už mužom neverím. Mne musíte. Prečo musím? To vám teraz nepoviem. Teraz vás odveziem, dobre? Do keľu s takými raňajkami. Nemáš ani štipku fantázie. Antitalent. A v dome máme aspoň 8 druhov korenia, ale ty nedávaš do ničoho za živý svet. Ešte aj solíš lakomo. No. Ale keď ja mám službu, vyváram, čo? Sviečková, na mexický spôsob, údené po gaskoňský, hovedzie rebierko a la rovňan. Nekašli, na to mám právo iba ja. Ale doktorovi si po poslednom žučníkovom záchvate sľuboval, že... Sľuboval, Julinko,
ale jesť budem, čo mi chutí. Čože som to chcel? Aha, ty počuj. No. Ja predsa len dám dokopy tú zbierku najlepších národných jedál sveta. Bude bohato ilustrovaná. Vyjde v masovom náklade. No. Zjem svoju čiapku, ak do mesiaca nebude vypredaná. Ale A z honoráru sa pôjde k moru. No, prirodzene lietadlom, to je iné. Ty, Peter, ja si myslím, že sme predsa len mali na tú výstavu ísť. Čaj mi tu nechaj. No. Marina sa môže uraziť. Nebuď smiešný, prosím ťa pekne. More oficiálnych osobností, prejavy, televízia, reflektory a my tých našich zanaftalinovaných kostýmov. Nič sa ty neboj, s Marinou to vybaví. No, tak to vybaví. Tak toto je tebe. Krucí špagát, to je turistická cesta. Chlapi, budete mi musieť kúpiť gumy na bicykle. Spoje predsa nemôžu doplácať na vaše luxusné bývanie v Trantári. Zdravíčko, Julíčko. Marina píše. Veľmi ma mrzí, že ste nemohli prísť na otvorenie výstavy. Môžete ľutovať. No, vidíš? Píše, že príde v piatok. Čo je dnes? No, piatok, čo by bolo. A všimni si tú poznámku na konci. Má vraj pre nás prekvapenie. No, istotne vám niečo donesie. Chlapci, ak to bude niečo tekuté, tak pamätajte na mňa s kalíškom. Tak ja už musím, chlapci. Nikam. Čo? Som tu ako prst. Čo? A Julo, to čo? Julo je solidná staroegyptská múmia. Napríklad predvčerom rozprávam. Opýtujem sa ho najkrajšie, ako viem, a on ani muk. Až nagrobianil som mu strašne. Až mi ho bolo ľúto. A on čo? Ani uchom nepohol. Iba včera ráno, teda presne po 12 hodinách sa ma z ničoho nič opýtuje. A to si včera myslel vážne? No tak ja už idem. Čo? Bez pohárika. Ale nesmie to byť slivovička. To by moja stará zacítila na kilometr. Rybezlové. Z čiernych. Hotová medicína. No, najprv ochutnaj. Ochutnáme. No. Tak a teraz si sadni. No, sadkaj si. Vieš, je dobrá? Á, však? Tak. A tu máš. No. A čo? Len sám budem. Ja ráno nepijem. Ja aj o polnoci. Mierka, povštárik. Mierka. Nie je to lepšia mierka ako moja stará Terka. Poštár básnikom, Julo, počuješ?
A čo, u predsedu si už bol? Bol. Ja ti ďakujem. A odkazuje ti, že bude mať zas pre teba dáku robotu, ale už veľkú, hej, aby si sa u ňo stavil. No a v dedine čo nového? No, chystáme ten rastliny. Ale výskum, no, viem. Ale najväčší na svete. Republiky. A to nie je dosť? Že či? Ferdo. Keby sa naši otcovia zobudili, vlastným očiam by neverili. Tak chlapci, ja už musím. No. Tak majte sa. Kdeže mám ťa? No. Majte sa mi. Dovidenia. Dovidenia. Peter, som zvedavý, čo to bude za prekvapenie. No všetko sa dozvieme, Julinko. Ale horšie, čo navaríš. No lám si hlavu, máš predsa službu. Čo? Už zas? Toto je inžinier Milan Pálovič a toto sú moji ochráncovia. Som naozaj rád, že vás poznávam osobne. Marina... Riadne si nás vymalovala, čo? Len v tých najlepších farbách. No pravda, že urobili ste zo mňa človeka. Aha, neverte, zveličuje, som jej strýko a plnil som si len povinnosť. Ale veľa pre ňu urobila nebohá Julková žena. Aj pán profesor antickej literatúry osobne. Viem a bás. Ale akýže básnik, dve zbieročky. Bol s mojím otcom v koncentráku a strýko je právnik. A figu, dôchodca, trochu vypomáham v obci. A píše knihu. A len tak pre seba, čo si zapisuje. Slovom, každý je inakší, ale obidvaja spolu sú fantastickí. No, vždy si kúšik zveličov. No, v skutočnosti sme len takí starí, smiešní blázni. Nech sa páči, posadajte si. Nech sa páči. Marina, prosím ťa. Ujmi sa funkcie domácej panej, vieš, Julko má službu a ten by to nezvládol. Aj keď sa hnevám pre tú výstavu, skočím po kalíšky a na začiatok vám pripravím malý aperitív. Idem s tebou, poď. Čo si hnal boli na jarmoch? Ale to vieš, idem z mlyna a tam je alebo prach, alebo blato. Teraz blato. Čo majú nové tí dvaja? Ty? Čudáci, ale veril by si, že veľmi rád ja medzi nich chodím. A znášajú sa? Než to by si ich mal vidieť a počuť. Daj. Som už starý somár, ale taký pár som ti ešte nevidel. Prečo? Prečo? No, na zdravie. Na zdravíčko. Keď som bol malý chlapec, mali sme kone, ťahúne. A
Ale čo hlavne ukrutne sa ti mali radi. Raz jeden zožral klinec a zdochol. A ten druhý prestal žrať. No. Teda nechcem porovnávať, ale títo dvaja sú ti na vlas to isté. No ale kamarát, ako vidím, teba zlikvidujú. A čo? Nevieš, že večer to tu ožije? Áno. Si počíte? Dáme si partičku. Dáme. Partičku vždycky, to vieš. Tak, no. Tak rozdaj, kamarát. Rozdaj. Tak, srdičko, tu máš. Áno, tu mám. A čo mám? Červenky. Je drahšie. Tak, no. Kontrika. Rekontrička. No? No, môžem? Adutné estičko. 40-točka. Nebojím sa. Nebojíš, ale budeš sa. A 10. Áno, to by sme mali. No. Zelenky máš? Čo mám? Zelenú. To dám. To dáš. Áno. To je. No to nemám. Nemám. Esičko gulové. 10-točka gulová. Zelenček máš ešte? Nemám. Nemáš. A z hrušky dolu, priateľko môj. Ale teraz uvidíš. Teraz uvidíš. Telefón. Dobrý deň, poštmajsterko, dobrý deň. Je. Predstavte si, mal defekt. Akurát nasadá. Dovidenia. Dovidenia. Ferdičkovi si vravel, že končíš. Už si mal byť dávno na stanici. Na stanici? Je. No, Róza. No, už bežím, šéfinko, to mi odváž. Bežím. Marina mi vravela, že ste prešli veľkým utrpením. No, iní prešli väčším. Človek vydrží mnoho. Chcel by som mať životné skúsenosti vás dvoch. Čože už my? Viete, v noci robíme plány a vodne hlúposti. Ak darcom šťastia aj rozum ste bohatí. A mali by ste toto bohatstvo lepšie využiť. Aj pre seba. Ste priskromní. Možno, že ma vysmiete, ale ja si skoro denne zaznačím všetko, čo ma zaujalo, prekvapilo. Prípadne i pobúrilo pri stretnutí s ľuďmi, s knihou, s umeleckým dielom, na cestách a tak. Zvažujem, triedím, usilujem sa získať pre seba poučenie. Ale nie len poučenie. A čo v tejto spojitosti Marina? Ale strýko. Marina je moja veľká šanca. Najväčšia na svete. Najväčšia na svete. Chopte sa pohárov. No konečne, už som dostával pípeť. Ber, Julko. Ale vieš, že ja nepijem. Aspoň symbolicky. Viete, dnes som šťastná. Tak na tvoje šťastie. Tak ako sa ti páči, Milan? Čože môže človek za niekoľko sekúnd poznať? Mňa zaujíma tvoj prvý dojem. Zdá sa byť šikovný. Povedal by som dokonalý. To je zlé? Čo by? Strýko, ty žiarliš. Pravda, že? Tak mi povedz, čo si o ňom naozaj myslíš? Mal som pocit, že počujem šum jeho krídiel. Pozri, ja ho nepoznám len podľa rečí. To by bolo málo. No to ty musíš vedieť najlepšie. Ale som rád, že si šťastná. Tak čo budeme variť, Julko? Je tu plno hladošov. Obávam sa, že to nebude dosť slávnostné. Kapustnica s domácou klobáskou,
mladé hríbky s vajíčkami. No a k tomu si dáme 3-ročný Riesling. Ale veď to je vynikajúce. No dobre, tak poďme. Ani myslieť. Ja budem variť a Milan asistovať. Omyl vážený, kuchárom budem ja. Pozrime, aj v tom sa vyznáte. Ste predsa naši hostia, to nemali by ste to. Tak už ani slovo a choďte, chlapci. No tak dobre. Poď. A my poďme variť. Počuj, Julko. No? Čo si myslíš? O čom? O ňom preca. Šikovný. Až veľmi. Všimol si, ako sa zmenila, čo? Aj, to robí tá láska. No, prečo s tým robila také tajnosti? To je jej vec, Petrík. Ale je to naša Marina. Bola. Už dávno stojí na vlastných nohách. No, to je fakt. A má ich fajn. Ja som ti dokonca v prvej chvíli žiarlil. Hoď si urobila len to najsamozrejmejšie. Ale sme my dvaja starí, smiešní chumaji. Poslušne hlásim, dubáčiky budú hneď hotové. A pretože si ešte na ne počkáme... Dáme si, milí chlapci? Kvapku ohnivej vody. Totiž ty kvapku a ja pohár. Pretože som? Alkoholička. Pretože som šťastná. Z vydavateľstva mi napísali, že chystajú vydať otcovú knihu spomienok v 2. vydaní. Vôbec som netušila, že dedí má jeho literárne práva. Ja som ti organizačný antitalent. Musíš mi pomôcť. Veľmi rád. Nie som paragrafista, ale myslím si, že každý človek má poznať nielen svoje povinnosti, ale aj práva. V tom som nemožná. Neboj sa, dozriem na všetko. Prosím ťa. Páčia sa ti? Veľmi. Tieto mal otec najradšej. No. Už chceš odísť? Nechcem. Musím. Vždy si tu tak krátko. Veľmi ma to mrzí, ale skutočne musím. Mrzí. Priznaj sa, čo ešte máš? Ale prosím ťa, ráno odchádzam na rokovanie so zahraničnými partnermi a musím si pripraviť ešte nejaké materiály. Budeš sa musieť polepšiť. Od budúceho týždňa. Milan. Prosím. Tak čo, Julko, dokončil si už preklad? Nahrubo. Musím to ešte raz dôkladne prejsť z hľadiska javiskovej reči. Prečítame si to nahlas, to je najlepšia kontrola, dobre? Ozaj, Julko, No? aký predavok ti slúbili v divadle? Ja neviem, všetko vyjednal Milan. Tuším 3000 po schválení prekladu. Viem. No, s mojím predávkom spolu by to bolo vyše 8000, to by bolo aj dosť, čo? Na čo? No, predsa na dar.
Ja, mladým. Aha. No a čo navrhuješ? Porozmýšľajme spolu. No, a ty tomu lepšie rozumieš. Tak rozmýšľal som po nociach, lenže nič som nevymyslel. Hádam, najlepšie by bolo zakúpiť im cestu k moru, povedzme, na Krím. Čo? Dobre, Petri, dobre. Ale povedz Maríne, aby ste vrátali. Áno. Dúfam, že sem nebudeme chodiť často. Ty ich nemáš rád? Nemám nič proti ním, ale všimni si Ráskovo cestu. Je hrozná. To by sme mohli každý rok kupovať nové pneumatiky. Vieš čo, mohli sme ísť s mojím. A nie je to jednodušička. Ešte nehovorím o benzíne. Možno máš pravdu, ale ja by som bez nich nemohla. Sofoklom? Dnes som ho dokončil. Fajn. A čo robia dary svetovej kuchyne? A neznášam resty. Už sa ilustrujú. Blahoželám. Pochlapili ste sa. Poď, dievča, ukážem ti pstruhy, čo sme s Julkom nachytali. To tu ešte nebolo. Budú na večeru? No akože ináč. Poď. Musím sa vám poďakovať za zmluvu a za preddavok. Á, to ani nespomínajte. Ako ste len mohli pracovať bez záruky. Vždy som prekladal len tak, zo záujmu, z pasie. To by som nikdy neurobil. Aj porekadlo vraví, že ani kura nehrabe zadarmo. Mám z toho radosť. Myslím si, ak sa podarí, poteší aj iných. Možno sa mi vysmieť, ale na honorár som nikdy nemyslel. Nech sa páči, ponúkte sa. Vysmiať to nie, ale prepáčte, pochopiť to neviem. Tie pstruhy sú nádherné, nádherné. My si ich s Julom očistíme, to je už naša vec. Julinko, poďme, ideme na to. Dobre. A vy sa chodte okúpať, dobre? Tak vieš, čo som sa práve dozvedela? Títo naši chlapci nám chcú zaplatiť svadobnú cestu. To je dojímavé. Ale oni by predsa mali vedieť, že môžeme ísť hoci 3-krát okolo sveta.
Len čo nám galéria zaplatí za obrazy, no? Galéria nebude nič platiť. Keď nie galéria, tak ministerstvo. Ani ministerstvo. A kto teda? Niekto musí zaplatiť. Nikto z obrazov nemá ani halier. Ale to nemyslíš vážne. No vážne. Počkaj. Možno, že si dobre nerozumieme. A za milé nechceš nahovoriť, že si najvzácnejšie obrazy daroval. Nie ja, ale otec. Bolo to otcové želanie a ja som súhlasila. Súhlasila? Ale to je absurdné. Vieš, čo si zahodila? Obrazy patria do galérie. Napokon všetky menšie plátna mi zostali a nechápem, prečo by tento fakt mal medzi nami niečo spôsobiť. Prosím ťa, čo to táraš? Ty nie si normálna. Prosím ťa, Milan, spamätaj sa. Nie si normálna. Vyhodila si oblokom celý majetok. A to urobil len blázon. A to tvoje bláznostvo už mám pokrk. Tak na čo ešte čakáš? Odskočil si do dediny? Odskočil si domov. Kde? Domov. Stalo sa niečo, dievča? Nič. Len sa mohlo. Ničomu nerozumiem. Ekonómovi nešlo o mňa. O čo teda? O obrazy. O obrazy. Takmer dokonalý muž. Čo myslíš? Zaspí. Nad ránom, možno. Toto sa jej už nemalo stať. Bože môj, toľká dôvera. Júko môj, nesmieš dať nikdy najavo, že ju ľutuješ. To ona neznáša, vieš. Koľko sme hovorili, že máme usporené? Vyše 8 000. A na čože už teraz? Pôjdeme na Krym. Všetci traja. Júko.